Televízia Markíza celý predchádzajúci týždeň vysielala po večeroch správy o tom, ako tisícky ľudí na Slovensku prichádzajú o prácu, o hromadnom prepúšťaní. A zrazu príde oficiálna informácia, že nám nezamestnanosť klesla. Na to samozrejme už televízia Markíza priestor nemala. Šírite tu bludy o Ficovej drahote, ako ľudia nemajú peniaze na základné životné potreby. A potom príde oficiálna informácia, že inflácia, teda zdražovanie, bolo najnižšie za posledných 15 mesiacov. Šírite bludy, že všetko je zlé, a pritom je opäť pravdou, že reálne mzdy budú rásť, pretože rast miest je vyšší, ako je miera inflácie. Ak sa pozrieme na potravinovú infláciu, tá je naozaj veľmi nízka.